Dnes je útorok 7. mája a slovo Božie nachádzame v prvom liste Korinským v 6. kapitole vo veršoch 1 až 11. Ak má niekto z vás spor s iným, ako sa opováži súdiť sa pred nespravodlivými a nie pred svetými? Veď či neviete, že svetí budú súdiť svet? Ak teda vy máte súdiť svet, nie ste schopní rozsúdiť maličkosti? Vari neviete, že budeme súdiť anielov, o čo viac veci všedného života. Keď teda máte spory vo veciach všedného života, beriete si za sudcov takých, ktorí nemajú v cirkvi vážnosť. Hovorím to na vaše zahanbenie. A zda nie je medzi vami ani jedného múdreho, ktorý by vedel rozriešiť spor medzi svojimi bratmi? ale brat sa súdi s bratom a k tomu ešte pred neveriacimi. Veď už to je vaša prehra, že vôbec máte medzi sebou súdne spory. Prečo radšej neznášate krivdu? Prečo radšej netrpíte škodu? Ba naopak, vy krivdíte a škodíte bratom. Neviete, Vary, že nespravodliví nebudú dedičmi Božieho kráľovstva. Nemýlte sa. Ani smilníci, ani modloslužobníci, ani cudzoložníci, ani prostitúti mužov, ani ich súložníci, ani zlodej, ani lakomci, ani opilci, ani rúhači, ani vydierači nebudú dedičmi Božieho kráľovstva. A takými to ste niektorí boli. No boli ste obmití, ba posvetení a aj ospravedlnení v mene pána Ježiša Krista a v duchu nášho Boha. Sudcovia a súdení. Znova sa stretávame s tvrdými slovami apoštola Pavla zboru v Korinte. Slová, ktoré sú žiaľ aktuálne aj do dnešných dní. Hovorí sa tu o sporoch medzi bratmi, ktoré presiahli hranice zboru a tak sa možno stávajú chutným sústom pre neveriacich. Koľkokrát počuť vo svete o spore medzi veriacimi, je to na budovanie alebo na pohoršenie? Ako potom presvedčíme neveriacich o tom, že život v cirkvi je iný, krajší? Kto bude chcieť vstupovať medzi takých, ktorí prinášajú rozbroje, nenávisť a nelásku? To ponúka aj tento svet a v hojnosti. Môžeme byť však súdcami medzi spoluveriacimi? Áno. V prvom rade voči sebe, či sa správame ako kristovci a až potom voči bratom a sestrám. Spory by sme si mali vyriešiť hlavne medzi sebou, v láske a v pokore. Kritikou a seba Napomínať sa jedine po modlitbe a vedení Duchom Svetým. Byť iní ako ľudia vo svete, ako tí, ktorí Pána Boha znevažujú. Byť iný preto, aby sme aj my svojim správaním neznevážili nášho kráľa. Aby sme boli radšej naozaj soľou pre tento svet. Modlíme sa. Drahý pani Ježišu, pomôž nám, aby sme nevstupovali do sporov medzi sebou v zboroch, ale aby sme v láske a odpustení nažívali každý deň vedený Duchom Svetým. Amen. Dnešné zamyslenie pripravila Alica Pajperová. Vo svojich modlitbách myslíme na cirkevný zbor Moravské lieskové.